täällä tätä äärinkirveitä, jos tiitum osunto räinen. Ne osunto del. Antes osin tulin tam, että lesettinas. Amare niin polge. Amare fajto. Ne osunto del te krásne bárišu karvo ja osunto del. Tätä tu tevah dálo to kresvío kirveitä. Ne odel taj vituke. Ne osunto. Domara paastiva. Perché sciucarlo. Bachtare duikirvata giutito mo spunto denta spunto mare. Da tal bachtare che da cecne chave giutito o spunto denta spunto mare. Tanto malagra mantele con che circo te carica malagra. Ne osunto del te kerene sciucarvo jagis. Jako bachtalo to giutito. Tanto che bachtalo ti con neka ne osunto del te kerene I Ducha Svätého. Pán s vami i s duchom tvojim. Milí rodičia, krstní rodičia, priniesli ste vaše deti do Božieho chrámu, aby sa stali deťmi Božími a členmi cirkvi. Pýtam sa vás, aké meno dávate svojmu dieťaťu? A čo si žiadate od cirkvi pre Jordána? Aké meno dávate svojmu dieťaťu? Čo si žiadate od cirkvi pre Kristiána? Milí rodičia, žiadate krst pre svoje dieťa, tým beriete na seba povinnosť vychovávať ho vo viere, aby potom zachovávalo Božie prikázania a milovalo Pána Boha a svojho blížneho, ako nás o tom poučil Kristus. Ste si vedomí tejto povinnosti? A vy, krstní rodičia, máte pomáhať rodičom plniť túto povinnosť. Ste ochotní im v tom pomáhať? Áno. Milé deti, Svätá Matka Cirkev vás prijíma s veľkou radosťou. V jej mene vás označujem znakom kríža. A teraz aj vy, milí rodičia, krstní rodičia, poznačte znakom kríža vaše deti na čele. Vypočujme si slová svätého Evanjelia. Pán s vami i s duchom tvojim. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Marka. Sláva tebe, Pane. V tých dňoch prišiel Ježiš z Galilejského Nazareta a Ján ho pokrstil v Jordáne. Len čo vystúpil z vody, videl, ako sa otvorili nebesia a duch ako holubica zostúpil na neho. A z neba zaznel hlas: Ty si môj milovaný syn, v tebe mám zaľúbenie. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála tebe, Kriste. Teraz sa obráťme k svätým o pomoc. Svätá Mária, Matka Božia, oroduj za nás. Svätý Ján Krstiteľ, oroduj za nás.
Svätý Jozef, oroduj za nás. Svätý Peter a Pavol, orodujte za nás. Svätí anjeli strážcovia, orodujte za nás. Všetci Boží svätí a sväté, orodujte za nás. Všemohúci večný Bože, Ty si poslal na svet svojho Syna, aby zlomil moc zlého ducha neprávosti a vytrhol nás z temnôt a preniesol do obdivuhodného svetla Tvojho kráľovstva. Pokorne ťa prosíme, zbav tieto deti dedičného hriechu. Urob z nich rád svojej slávy a daj, aby v nich prebýval Boh svätý skrze Krista, nášho Pána. Amen. Nech vás posiluje sila Krista, nášho Spasiteľa, ktorý žije a kráľuje na veky vekov. Požehnaj Bože túto vodu, ktorou pokrstíme Tvojich služobníkov. Veď si ich vo viere cirkvi povolal k prameňu znovuzrodenia, aby mali život večný. Skrze Krista, nášho Pána. Teraz, milí rodičia, krstní rodičia, nasleduje zrieknutie sa zlého ducha a vyznanie viery, v ktorej tieto deti budú pokrstené. Odpovedáme každý sám za seba podľa položenej otázky v jednotnom čísle. Zriekate sa zlého ducha? Zriekam. Aj všetkých jeho skutkov? Zriekam. Aj všetkých jeho pokušení? Zriekam. Veríte v Boha Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme? Verím. Veríte v Ježiša Krista, jeho jediného Syna a nášho Pána, narodeného z Márie, Panny umúčeného a pochovaného, ktorý vstal z mŕtvych a sedí po pravici Otca? Verím. Veríte v Ducha Svätého, vo Svätú katolícku cirkev, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, voskriesenie tela a život večný? Verím. Toto je viera cirkvi. Túto vieru vyznávame, ona je našou slávou. V Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Amen. Chcete teda, nakoľko sme vyznali vieru cirkvi, aby vaše deti boli v tejto viere pokrstené? Poprosím ďalej trošku. Môžeme zapáliť? Ešte nie. Trošku zakloniť. Ako sa volá tento Jordán. Jordán, ja ťa krstím. Trošku nakloniť viac hlavu. Hlavičku zakloniť. Jordán, ja ťa krstím v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Neboj sa, to je vodička. Tu sa bojí dieťa. Takže toto je... Kristián. Dobre, poprosím, takto treba úplne hlavičku zakloniť. Úplne. Zakloniť hlavičku, poprosím. Dobre. Kristián, ja ťa krstím v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. No neboj sa, to je len vodička, Kristiánko, to je vodička. No, to je vodička. Tu si Božie dieťa. Utvorná svätá cirkev. Všemohúci Boh, Otec nášho Pána Ježiša Krista, znovu zrodil ťa z vody a z Ducha Svätého a začenil medzi svoj ľud. Teraz vás poznačuje kryzmou spásy, aby ste boli ľudmi Krista, kňaza, proroka a kráľa a mali život večný.
pomazanie olejčekom. Jožko, na to. Jožko. To je olejček. Dobre. Jaj, car zavřel se robin. S takým Myslíte sa v Krista. Toto biele rukoních je vám znakom tejto hodnosti. Vaši rodičia a príbuzní budú vám pomáhať slovom i príkladom, aby ste ho priniesli nepoškvrnené do života večného. Amen. Poprosím košielku treba rozbaliť. Alebo na plece. Tak, výborne. Dobre, príjmite svetlo Kristovo. Poprosím zapáliť sviecu. Milí rodičia a krstní rodičia, vám sa zveruje toto svetlo. Dbajte o to, aby vaše deti vždy kráčali vo svetle Kristovom ako deti svetla, aby trvali do viere až do konca. Tak budú môcť so všetkými svätými v ústretí Kristovi Pánovi, keď príde v nebeskej sláve. Môžete zhasnúť sviece. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúšť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Teraz sa pomodlíme modlitbu obetovania dieťaťa Bohu, to sa modlia len vlastní rodičia dieťaťa. Bože, žehnaj naše dieťa, aby jeho život bol Tebe na slávu, jemu na spásu, nám na radosť a svetu na osob. Pán s vami, s duchom Tvojím, nech vás prevádza, ochraňuje a žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Iďte v pokoji, Bohu vďaka. Tak ja vám blahoželám, že vaše deti sa vo sviatosti krstu stali deťmi Božími a členmi cirkvi a naozaj vám kladiem na srdce, aby ste ich vychovávali v Kristovom učení, v kresťanskej viere a aby ste im vytvorili naozaj doma v rodine ovzdušie Kristovej lásky, radosti, nádeje a pokoja a pekne prežitý deň prajem. A aj príjemné posedenie samozrejme. Mičovate na vidina se kavreske. Daj mi kači vam ti pačanje ovdje. A to menge bastalo kada sunto Devo sunto Nemôžeme, lebo idem mamu zobrať na stanicu ešte autom. Tam bachtale, kada iša môžete máno, no pre bachtale. To je dobre.
pre detičky. Dala Pre som cukríky tady. potom. Dobre, pre jedného, pre druhého. No vidíš, že to nebolelo Jordánko, Kristiánko, no. Sakera sa te zbárišu kárvouja. Daj bachtále a marení, pura sokarde, beka do kerečíko, takera sa zbárivouja. Daj vykonaj prítomný vatave sáste, daj bachtále. Andar ko si kerda baraka sanda tave sáste, daj bachtále. Daj vykonaj co nešavúra. Tešutí